s Ivanou Chlebovou, či sa tam dostane aj ona. Tak Emanuela, hlavne ten záver, keďže ona mala stratu 7 sekúnd na Sádkovú na druhom medzičase a napokon v cieli 5.40, tak ten záver Emanuely na to, že by mala byť vyčerpaná a mala by mať už dosť odkysličené ramena, tak to zvládla excelentne. 109.72. No, tak dve lode sme na tomto svetovom šampionáte vo finále ešte nemali. Budeme sa tešiť na finále žien do 23 rokov kánoe. Medzi tým De La Susová prichádza zo stratou 4 sekúnd na bránku číslo 14. Má tam totiž dotyk na bránke číslo 3. Meantime, De La Sus presenting France is on gate 15 with 4 seconds disadvantage to Sádková on first split. But it's still not bad. Toto samozrejme nie je stále zlé, pretože Emanuela mala 6-sekundovú stratu a dokázala sa dostať na druhú pozíciu a priamo do finále. Už je tam 8-sekundová strata, teraz už ide tak okolo Peskarovej, okolo svojej tímovej kolegyni, niekde za Ivanu Chlebovú. Uvidíme, ako zvládne záver. Prihadzuje si pádlo, trošku to tam sťahovalo dozadu, ale zvládla to. Tak, aký čas dosiahne? 111.08 jej zabezpečí postup, to bude veľmi tesné. It's very close to final race and it is fifth. Tak, Ivana Chlebová je vo finále.